som ešte chcela. Dnes už sa tu začalo hovoriť aj o nejakých konkrétnych číslach pri odmenách pre zdravotnícky personál, alebo teda aj ostatný personál, ktorý sa zúčastní. Či už máte aj presne vyčíslené, koľko bude celá akcia stať? No, predbežné odhady samozrejme sú, aj vy si to viete približne spočítať. Nikto z nás nevie, koľko ľudí pozitívne bude testovaných. A vzhľadom na to, že vlastne ten infekčný príplatok pre zdravotníckych pracovníkov 20 eur od pozitívneho testu, chceme vyplácať vlastne zdravotníkom podľa počtu pozitívne testovaných. Keďže nevieme, koľko bude pozitívne testovaných, tak toto je taká trošku premenná a neznáma. Ale ostatné tie náklady sa dajú zosumarizovať a predpokladám, možno ešte aj pred samotným testovaním budete mať zo strany ozbrojených síl predstavené.